No a sa to všetko zvažuje do Turieckej kotliny. Toto, čo vidíte, to je Martin. Tu v tej hmle pod nami to je Martin a vidíte tam vpredu, tu bližšie k nám, také bagroviská, ktoré sú pri rieke Váhu. Áno, a tam potom pod nami je, z vrchu vidíme tú cestu, vrútok. Vrútky nevidíme, lebo sú nám zakryté tým masívom toho malého kriváňa. Takže to je súmestie už pomaly vlastne s tým Martinom. A za malým kriváňom, to vidíte, ten náznak, tak to je to Martinské hole. My sme úplne z opačnej strany Terline. Čiže my to vidíme z opačnej strany od Turca. Áno? Potom ďalšia taká cesta, čo potom vedie po tomto hlavnom hrebení, keby sme si to predĺžili ďalej smer Žilina. Žilina ináč tu v tomto výseku. To je sedlo priehyb, má to 1460 metrov zhruba a toto sa tu volá, že Satan. Áno, to má tiež okolo 1550 metrov a z toho sa potom ide tu na tých svahov pod nami, buď do tej doliny Bránica, čo som tam spomínal, tú medvediu rezerváciu, tu ten hotel luxusný a tu na tento bočný hrebeň tie baroniarky a kravarské. A tam by sa dalo naviazať potom na to Sokolie s tými skalami, čo som hovoril, čo robí ten vstup do tej doliny. Ďalej sa nám objavila na tejto vysokohorskej terase tá chata pod Grúňom. Taká tmavá v rohu, vidíte? Tam, kde sú tie lyžiarske terény a kde končia terény práve z toho poludňového Grúňa, to má tých 980 zhruba metrov nad morom a potom sa tam dá ísť, tam je taká maličká chatka, to je vrcholová stanica lanovky z tých pasek, čo som hovoril, že to je Fisvach a môže sa pokračovať potom z jazdovaní na tej lúke alebo z lúky dole zísť až do tej hlavnej doliny starej. Ten hotel, ktorý tam vidíte, taký do žlta s červenou strechou, nazvaný je podľa toho hrebenia Boboty. To je tiež privatizované tými darebákmi z toho Omnitradu. Jak aj lanovka, jak aj táto chata a podobne, proste všetko. No, čo nevidíme, keby sme ešte ďalej tam pozreli, tak tam vzadu potom, tam je už región Orava. Vlastne za tým veľkým rozsudcom a malým, to čo vidíte tam, tak to sú vlastne vrchy už takzvané, tam sever je poľská hranica, tam sú Oravské Beskydy, ktoré sú pokračovaním tej zadnej vetvy Kysuckých Beskyd. A keby sme išli až takto, smerom zhruba takto je Čadca, ale nevidíme to v tej diaľke, tam je ten náš trojuholník. Česko, alebo Morava, teda Poľsko, Slovensko, nad Čadcom. Ešte vystajať a z druhej strany ešte odfotiť, dobre? Aby sa mal aj to druhé pozrieť. Já jsem se tři magor na starý golen. No, výhled jo, a co cítě roztrhaný. Tak si porobte teda individuálne a potom odfotím ja vás všetkých. Proste urobím ale zo 2 snímky. Potom, ak budete chcieť cez tú recepciu, tak vypýtajte si tú adresu na mňa a napíšte mi ahoj a dátum a chceš sa aj ty, ano, daj. No. Popadám kyslík. A z neho vedie cesta tuto dole, jak je taký, tam vidieť taký kopec zalesnený. To sa volá, že Klačianska Magura, vyše 1300 metrov a pod ním je chata. Čiže tu som spomínal, len vidíte červené strechy. Vidíte, to je tá chata. Pardon, čo som povedal, že 15-20 minút cesty z toho, jak sme boli v tom sedle a ideš dole, môžeš tam prenocovať. O 100 metrov je nižšie, než sme my boli v tom sedle, áno? A potom ďalšia je pod tou Klačianskou Magurou vo výške okolo 1100 metrov. Tam bola kedy lyžovačka. Národným parkom 88. jeho vyhlásením koniec. A tá chata patrila kedy železničiarom, jak tu pod nami, čo nevidíme, respektíve vidíme len kúsok, to sú vrútky. Železničné opravovne vrútky, jak vám hovorí názov tohto podniku, tak oni to mali, či sa to a ako sprivatizovalo, to už neviem proste povedať. Áno, a ďalšia potom chata, keby sme išli, ale nie doľava, teda smerom na ten Martina vrútky, ale by sme sa spustili z toho kriváňa malého ďalej, tak by sme došli až na vlastne hrad, ktorý je, jak som vám ukazoval z tej cesty, alebo kto bol so mnou a uvidí to teraz, zase to pôjde so mnou, keď sa premiestnite. Ale oni tí somári to robia s prepáčením bublinkové. A tie bublinky ti urobia potom to isté, čo kyselka. To
To znamená, tlačí ti na tú sliznicu žalúdka a nakoniec prosto povieš, že sa ti úplne grgá a proste máš zase ten pocit tej kyslosti. Takže pokiaľ by niekto takéto niečo chcel vyslovene otvoriť, nechať to jednoducho vyšumieť a keď aj si lejem, tak ako dobre, tak môžeme pomaličky ísť, dobre? Teče tudy leč. Tak, poďte. Trochu síly, No, to já si ako, myslím, že samozrejme, půjdem, no ideme do dier, tak rozhodni podle kolektívu. ale pôjdeme pozrieť teda tie dolné a nové, to je ľahšie, áno, a hovorí, že lebo ten okruh je dlhší potom, aby sme to stihli, sú 3 hodiny, dobre? A s tým, že ešte chcem sa potom s vami zastaviť aspoň na tie malé fotostopy, Betlehem vám chcem ešte ukázať, proste takú galériu, svoch z dreva a podobne, takto, takže pri tom Janošíkovi, áno, v tých tiesňovách sa zastaví, takže to urobíme, takisto aj pôjdeme sa pozrieť teraz pod ten Rosutec, aspoň do tej Štefanovej, na ten fotostop, ale nepôjdeme z neho potom do tých dier, pretože zase ten okruh, to by trvalo asi 2,5 hodiny. Máme 3, to by bolo 5:30, potom už by sme nič iné nestihli. Takže ja radšej urobím to, že urobím s vami tieto fotostopy a preveziem vás potom k hotelu, Diery sa to volá, a odtiaľ je najľahšia cesta, najmenším stúpaním do tých dolných a nových dier. A to stihneme takto. Dobre? Aby bol Vlk City aj ovca celá. Dobre? No, takže tak. Sme tieto vysoké nadmorské výšky mali a hen tam hovorím, tam napríklad tie horné diery, ono to nejde vysoko moc, to je 900 metrov nad morom je maximum a potom sa vraciame. Potom už je ďalej tá cesta, buď na ten malý, alebo veľký Rosutec. Tam je vodopád taký nejaký. No áno, jasné, to sú všade, áno. Tam sa líšia vlastne len tým, že my, čo zase pôjdeme teraz, tam sú menšie tie vodopády, nižšie, není ich toľko, ale na druhej strane sú o mnoho tie kaňony užšie. Niekedy sa musíš normálne, batoh si musím oprieť o to zábradlie a brucho vtiahnuť, čo sú výčnielky tých skal, aby som vlastne sa tam mestil, pretože tie schody ťa nepustia ináč, rozumieš, tam sú teda tie kovové vlastne schody a držíš sa vždy zábradlia na jednej strane na tú skalu. Takže to je zase, by som povedal, to je také zvláštnejšie, také divšie a tým, že sa skoro stretajú, tak to zase hore neuvidíme. Hore sú širší je ten kaňon, ale vodopády sú vyššie, aj tie rebríky a podobne, je to fyzicky náročnejšie proste a je aj dlhšie šlapanie. A takto stihneme za relatívne krátky čas obidvoje, pretože tie nové, to je len taká odbočka a to je najkratší z tých kaňonov. A znova sa vrátime, pôjdeme tak, hoci je tam teda písané už to z minulého roka, určitú časť zjednosmernili, ale my, keďže sme tu mimo sezóny, a tak ďalej, tak my pôjdeme obojsmerne proste, tak aby sme to časovo stihli proste. No. Když to vzpomenul, tam jste v Tatrách, jste z Bojnické. No tam je jednosmerka. Uprej je to už dvousměrný. Takže tam vlastne, keď sa ide zo Zbojničky, myslím, že na Polský hrebeň, alebo kam sa to ide, tak tam niekde je tá jednosmerka, jak si dobre pamätám. No a ešte je tam potom ešte jedna. Ne, že mě říkal, že už je to od Loňska dvousměrné. Že obojsmerné, ja to nebol, ja som tam bol naposledy že tam něco přispělo. v 2010 a vtedy bolo ešte stále jednosmerka. No, takže som to šlapal. By se tam ještě nedalo vyhnout. Příčné sedlo, ne? Áno, Přes příčné sedlo, áno. Tam mám památku, že na mě spadl šutr. No, Ježiš. Tam zrovna, no. To sa nezdá, niekedy je blbé napríklad aj to si ľudia neuvedomia, keď máš serpentínky a napríklad na nejakom si to zmali a tým dostane sa napríklad ten, ktorý je nad tebou, alebo si v zákryte. Vieš, že nie každý je fyzicky rovnako zdatný a tak, takže sa to roztiahne, urobí sa had a tí sú tam kamenné nejaké tie morény, tie polia, keď to cez ne ide, tak tí, čo už sú hore na tom esíčku nad tebou, tak tí ľahučko vlastne zvalia tie kamene a si neuvedomia to, že... nikto nešiel, ja si dávam pozor a nerad za niekým chodím, když sa lozí tam. Zákon schválnosti, vidíš, no. Placka. Mi uřezal, jeden mě zašil. Ja som zase pozrel, aký mám krivý ten vrch tohto. A to zase vieš čo? Som ešte ako malý chalanisko, som dostal ruku medzi dva betónové také bloky, respektíve rúry, čo sú betónové na vodu, boli niekde uskladnené a sme sa hrali ako chalani a sa to pohlo
a mne to privalilo proste, ten prst úplne rozmačknutý som ho mal. No, našťastie mi ho nemuseli urvať, ale to sa nezdalo úplne sfialovený pod tými nechtami a tak, no strašná bolesť, no, to mi to museli umrtvovať. Vieš čo, nemám taký cit, áno, no, nie. Čiastočne áno, ale oproti týmto iným to sa nedá porovnať, to je polovičné vlastne a tak, no. Takže. A dokonca, keď to tak silno človek stlačí, alebo že by som sa udržal, doteraz ma to akoby pod tým nechtom bolí a to je odtedy 45 rokov, no. Takže, ja som rybář a najväčší problém u vás zaháček s těma negramotama. Rozumiem. No jasné, lebo ten ukazovák vlastne používaš ako taký citlivý, áno. Ináč je tu aj symbolický cintorín. Áno, ale to nestihneme pozrieť tu na práve, ak som spomínal túto dolinku. 10 minút, keby sme vyšli od Lanovky, tak je tu vlastne pre tie obete Malej Fatry len. To je rozdiel oproti podostrovov, čo je vo Vysokých Tatrách pri Popradskom plese, kde je to teda všetky obete hôr Československa ešte od 20. rokov až po... Áno, takže tam je aj ten náš minister. Lavroušek aj s dcérou, myslím, že? Pretože oni v Západných Tatrách zahynuli. No, takže to je tam. A tu je ten rozdiel v tom, že sú to len Malej Fatry obete, ale zase na druhej strane sú to nielen horolezci a skialpinisti a podobne, ale sú to napríklad aj tí návštevníci, takíto bežní, ktorí napríklad v tých dolinách boli na chatách a stalo sa napríklad také nešťastie, že chata vyhorela a oni tam zhoreli, zadusili sa pri pobyte, ja neviem, veľkonočný pobyt alebo nejaký silvestrovský a podobne. Takže aj tí tam majú tú pamätnú tabulu, aj všetci tí, ktorí vlastne, ja neviem, či tým bleskom alebo lavínou, alebo čím proste zahynuli. Takže je tam, je to niekedy zhruba ten menoslov asi od 60. rokov. No, je to vysvetený priestor takej skalnej kotliny, sú tam také tie, jeden symbolický centrálny kríž a vždy jedenkrát ročne príde farár z Terchovej, odslúži tam omšu, prídu tí zástupcovia z tej horskej služby, profesionálni, dobrovoľní a tak ďalej, plus nejakí ľudkovia a odslúžia tam teda spolu s tým na tú spomienku. Je tu ináč sídlo horskej služby vlastne pre oblasť Malej Fatry aj tu na okolitých tých vrchov. No. A tí spolupracujú s tým vrtuľníkovým strediskom, čo je v areáli tej fakultnej nemocnice. Jak som spomínal, keď sme cez Žilinu išli, tak tam je tá fakultná nemocnica, ktorá má heliport a ten zasahuje v tých okolitých horách vlastne. A delia si tú kompetenciu s Tatrancami, lebo v Poprade je potom ďalší heliport. No a do Tretice potom Banská Bystrica, ešte tam zase na juhu zasahuje pod Veľkou horou. Porodským som letel. Zážitek vrtuľníka. Vidíš, ak sú tie chatky takto hore, tam by sme išli, hovoríme za 10 minút, tam je ten symbolický cintorín potom. Už sú, vidíš, také rozbité dosť. Jedna z nich, ktoré sa idú, horská